etapa viedla z Nitry do Unterwaldersdorfu. Maximálne prevýšenie bolo 254 metrov. Vzdialenosť bola 175,5 km a priemerná rýchlosť 29,8. V nitrianskom seminári sme zaráno umyli všetky riady a pripravili sme sa na odchod. Ešte poviem, že na ráno sme mali pravdaže kašku, na obed slepačiu polievku a hovädzie na hríboch s kolienkami. Na večeru sme si dali rašniči. Po rozlúčke s miestnymi sestričkami a po skontaktovaní sa s Blažejom sme sa mohli pekne pobrať z Nitry do Unterwaldersdorfu. Pozdravuje ťa sestrička z Chlebníc. Jedna z prvých prestávok, táto prestávka bola pri jazere nedaleko Nitry, kde sme trošku pomočili nohy a počkali sme na druhé auto, lebo sme boli kupovať baterky. Vždycky sa obžierajú, no. Á, kurňa, ja som sa na to. Tak si trúbili na toto? Celý peloton už smeruje smerom k Bratislave. Teda, aby som bol presný, tesne pred Bratislavou, Zlatým pieskom. V Bratislave nás už čakali brigantovci, ktorí nám pripravili zaujímavé občerstvenie v podobe sliviek, ale aj doniesli nám podstatné veci, ktoré nám bolo treba na ďalšiu cestu. Všetci sme sa svorne okúpali, niektorí aj s kolesom, ale niektorí si dovolili aj skákať. A znova kofovka s dobrou hudbou. Aj muziku nahraj, aj tu sme si objednali. O 3/4 všetci zvolí von. Vítajte v Bratislave. Aby som bol presný, nachádzame sa pred prezidentským palácom. Napravo vidíme Národnú banku Slovenska a Slovenský rozhlas. A Bratislavský hrad z mosta.
Vítajte v Rakúsku a pri takýchto solových jazdách. Vidíme Jana Valaška. Ktorý musí počas cesty riešiť aj technické problémy s omotávkou. Pravda, že strážiť, aby ho super nepredbehol. Vidíme Alojza a Ondreja, ktorí sa tiež veľmi obzerajú, aby Jano nepredbehol. Na to, že Ondrej bol včera úplne zničený, dnes šlape ako keby vypil 100 Red Bullov. Dobre sa dali po dvojici. Tu už vidíme Paťa Mrvu, ktorého sa chvíľku nebudeme vedieť zbaviť. Chudák aj Matúš Bachan vzadu ostal úplne zaskočený. Ale jak chce vydať, a to jak chce dať iný. A už vidíme kompletný pelotón. Teraz pár solových záberov pre tandem, ktorý si musel statnú časť cesty odmakať sám, teda len za pomoci auta, za ktorým sa zdržali. Ako vidíte, podľa výrazu ich tvári bolo to naozaj náročné. Tu sa tandem rozbieha po riešení technických problémov. No a opäť vidíme kompletný pelotón. Aj keď trošku rozťahaný. V tomto dni sa udiala jedna havária, konkrétne Rudohrid. Chudák spadol dosť nešťastne, ešte 3 dní za tým sme to počúvali, pretože jeho bicykel bol naozaj v takom stave. Vzadu? Počuli ste, vzadu 8. Od rána nosím. A typické rakúske veterné mlyny. No a čo dodať, vítajte v Unterwaldersdorfe. Nakoniec sme neprešli plánovaných 200 km, ale trošičku menej. No a po privítaní nás čakala kráľovská večera. Aké máš pocity z toho, že si v slovenskom hlavnom meste? Super, super voda a najviac sa teším na prejazd okolo starého mesta. Pýtaj sa ďalej. Sa nechcem pýtať, lebo neviem, čo sa mám pýtať.